nám do tramvárie. Smutno ako čierka hneď odletí. Tramvária je sviatok a raj pre deti. Ak si sám a hľadáš nových kamošov, trafíš práva, pôjdeš rovno za nosom. Tramvária má veľký srdcia pospája. Raz zistíš, že si prišiel do raja. Tramvária, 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 to je detské kráľovstvo. Čo? Tramvária, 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 to je detské kráľovstvo. U nás ti nik nezakáže smieť a krik. Bláznostka a harašenie, všetky sny. Tramvária je najveselšie. Animátor to je šmak, kuchár miesí mak, mak, mak. Stanka tá sa raduje, deti všetky miluje. Salta robí saltá, ktoré učí tata. A ty rada tancuje, všetky deti rady. Ivka to je šikulka, vystraší aj človeka. A Andrej to je veľký kráľ pre kráľovstvo veľký. Drobka pozrie fotky, beda, beda, na internet také nedá. Denník ten si píšeme, s deťmi všetko slavíme. S animátormi to prežívame, preto im zo srdca ďakujeme. Veľké ďakujem ešte raz posielame animátorom, aligátorom. Albi, Stanka, Dávid, Andrej, Bruj, Andrej, Máša, Marko, Ivka, Maťka, Miška, Salta, Sofie, Tomáš, Denis, Ali, Valéria, Veronika a Jahor. Ďakujeme krásne, ďakujeme.